asi 17 mládežnických organizácií. Som rada, že ste všetci prišli, aby sme spoločne slávili 14. sviatok a pripomenuli si odkaz demokratickej revolúcie, slobodu, ľudskosť a odhodlanie propagovať civilizované sveta. Prajem si preto, aby nám taká Božíšková slúžila a inšpirácia za zachovanie hodnôt, ktoré naši predchodcovia v roku 1939 a 1989 vybudovali. Nebudem to prvýkrát, prvýkrát mladí ľudia boli nacizmom odmrzenie našej krajiny. A dnes nimi môžu byť opäť. Tisíce účastných mladých pomáhajú rozpracovať Slovensko a svet okolo seba. Nepodceňujeme ich a počúvajme ich a počúvajme sa navzájom. Dobrý večer. Dnes si pre vás stojíme ako zástupcovia 17 mládežníckych organizácií, ktorým je jedno, ako vyzerá naše Slovensko, akú budúcnosť budú zažívať naše deti. A zhodli sme sa, že aj keď máme na niektoré veci a niektoré rozdielne názory, tak v tomto, čo chceme predstaviť, sa vieme zhodnúť a myslíme si, že je to maximálne nevyhnutné preto, aby sa zlepšila situácia v našej krajine. Vypočujte si spoločné vyhlásenie krok vpred, ktoré je dielo 17 mládežníckych organizácií. Mladí ľudia sú budúcnosť. Toto dnes počúvame neustále, z každej strany. Mladí budú rozhodovať o našej budúcnosti, budú meniť svet. Na to, aby všetky tieto slova mohli byť pretavené do reality, je dôležité nie len o mladých ľuďoch rozprávať, no pretože nimi počúvať, spolupracovať s nimi a podporovať ich. V roku 1939 boli nacistami zavraždení študenti, ktorí sa postavili za slobodné a demokratické Československo. Pred 34 rokmi, 17. novembra 1989, zistili študenti a študentky tento mohavný čin jednu spomienku pripomenúť. S holými rukami, vtedy stáli z očí v oči predstaviteľom komunistického režimu. Ten ubližoval našej krajine a našim občanom morálne, ekonomicky aj fyzicky. Boli to práve študenti a študentky, ktorí a ktoré po viac 40 rokoch vlády režimu, ktorý svojich občanov prenasledoval a ponižoval, povstali a skúsili tak naše krajine zmeny, ktoré Slovensko navrátili demokratický charakter. Dnes sú pred vami opäť stoja študenti a študentky. Situácia v našej spoločnosti je znova vážna. Mládežnícke organizácie pomáhajú tvoriť občiansku spoločnosť, dostávajú mladých do rozhodovacieho procesu, budujú komunity a pomáhajú slabším. Zároveň si uvedomujú jeho zodpovednosti na ceste k lepšej budúcnosti. Zodpovedáme za naše, ale aj vaše svetlejšie zajtrajšie. Nie je to však len naša zodpovednosť. Naši politickí zástupcovia a zástupkyne mali vyzrieť pri svojej každodennej práci na obrovskú mieru zodpovednosti za budúcnosť Slovenska, za budúcnosť nás a za budúcnosť ďalších generácií. Položme spoločne otázku. Ste spokojní, ako k tejto zodpovednosti dlhodobo pristupujú naše politické a političky? Zaujímavé nás všetkých nájsť v tom, akú budúcnosť chceme pre Slovensko. Každý z nás je dnes úplne jasný, že asi okolo 1000 našich kamarátov, spolužiakov, či sú urobenia do zahraničia, je jeden z najväčších problémov súčasného Slovenska. Je pre nás absolútne nepriateľné, aby naďalej strácali intelektuálny kapitál, náš potenciál pre inovácie a celkovú modernizáciu Slovenska. Situácia dnes dosahla až takú úroveň, že nemôžeme